Ahojte, som jedna z mnohých žien, ktoré pravidelne zažívali na pracovných stretnutiach niečo ako rozpoltenosť. Na jednej strane som dosahovala výborné výsledky, na druhej strane som sa pomaličky deň po dni prispôsobovala tomu, ako fungovali ostatní. Boli to prevažne muži. Nevyhovalo mi to príliš, ale nemala som odvahu robiť to inak. Chýbali mi vzory, chýbali mi skúsenosti. Dnes už viem, že ženy môžu byť autentické aj úspešné bez toho, aby kopírovali mužské štýl riadenia. Volám sa Mária Nosaľová-Greždevá a väčšinu svojej kariéry som manažerkou ľudských zdrojov. Srdečne vás pozývam na online Belong Summit dňu 16. až 18.10. Zaznejú tam praktické rady nielen o tom, ako si udržíme svoju identitu a zároveň sa nestratíme vo svete biznisu. Možno sa uvidíme osobne od 19. do 21. októbra v Košiciach, Trenčine alebo Bratislave. Teším sa na vás.